Spravím ti takú prehliadku Home Assistantu. Čiže takto to nejako vyzerá. Tu hore máš takéto lištičky, ja už som si niečo porobil, čo som zvládal. Čiže toto sú kamery, tieto horné údaje, to sú vlastne o využitie disku na NASku, ktorý je určený pre kamery, čiže tu mi ukazuje využitie tej kapacity. Tu máme teplotu toho disku a či není v chybe ten disk. To je len ohľadom ku tým kamerám. Tu mám home, tu je taký bordel vlastne, lebo tu je všetko, ale dá sa to preukladať, len ešte je to dosť také komplikované. Ale vlastne máme tu rôzne srandy, ako je toto modré, to 50PU. Len nechcem to veľmi otvárať, lebo to je televízor Mamin, čo má v kuchyni. Čiže viem ho vypnúť, viem ovládať hlasitosť, viem proste všetko. Tu mám môj Google Home, čo mám v izbe, čiže keď ho dám zapnúť, neviem, či si to počul, on okamžite sa spustí do režimu prehrávania, čiže viem tam pustiť hocičo v podstate z NASka, nejakú muzičku alebo proste niečo, by folder, music, Don Diablo napríklad, hej. Čiže ide to, už to hrá. Čiže sú tu rôzne možnosti, čo s tým dokážeš robiť, ovládať hlasitosť a rôzne veci, no keď nechceš, tak dáš vypnúť, on sa hneď odpojí. Potom tu mám ohľadom serveru všetky informácie o procesore, vyťažení, rámky, všetky disky, či sú v normálnych stavoch, kapacity a tak, tie kamery. A tu mám, toto je iPhone môj, čiže dokáže prečítať, to je môj iPhone. Čiže baterku mám na 60%, či sa nabíja, nenabíja, MAC adresa Wi-Fi, pripojenie, že som na Wi-Fi a som na Wi-Fi. Potom ako som vzdialený, ale neviem od koho, po schode a koľko som. Proste vie to prečítať aj informácie zo zdravia. Priamo GPS lokácia, last update, hej, že je to na signále. Simka 1, Simka 2, neviem prečo to neukazuje. Asi to není povolené. SSID je vlastne, že na akú Wi-Fi som pripojený a mám iba 1,8% voľnú pamäť. To si pozriem, lebo ma jebne, zase mám plný telefón. Mám 45 GB voľné, to by mohlo asi aj sedieť. Dobre. Tu mám aj tento iPad, v ktorom to teraz natáčam, toto Bogdoš iPad Pro M1. Takže tu sú tiež nejaké údaje. No a tu si ťukneme, že história. Alebo čo som to mal? Seznam úkolov? Nie, túto históriu som mal, tuším. Ale mal som to nejako inak, že som tu videl záznamy to boli, nie história, záznamy. Tu je komplet všetko, čo sa zmenilo, čo sa odohrávalo. Proste je tu aj kedy sa mi telefón alebo iPad pripojil na Wi-Fi, kedy som ho rozsvietil, kedy proste prehral nejaký zvuk tunok, iPad, hej, som ho odomkol, alebo neviem, niečo sa proste cuklo, tak to hneď zapísalo v tom Home Assistente. Čiže ono to má ako keby kontrolu pod všetkým. Tu je ohľadom kamier, nejaký proliam, to ani neviem, shutdown, reboot, to neviem, proste, čo to vôbec, akože, lebo neviem, že sa mi reštartoval server. Proste sú tu všetky rôzne
rôzne informácie, ale to možno asi všetko je tu, že nedostupné, možno nebola Wi-Fi alebo čo, tablet, že asi nebol pripojený. Teda, nie, to som robil aktualizáciu. Tohto Home asistentu, tak zaznamenal, kým ešte nebol spustený akože sieť, takže nedostupné, hej, 33 minút to sedí. Lebo dáme nastavenia, zařízení, tu sú rôzne veci, čo si tam vieš popridávať. Ja tu mám aj vlastne iCloud účet, čiže tieto zariadenia ja v podstate vidím, čo sú, kde sú, ešte si viem aj zaradiť, že kde sa tie zariadenia po väčšine nachádzajú, tak som si dal tie, ktoré kde sa nachádzajú, tak tam sú. Sice tento iPad není v tejto onej, ale čo to je jedno. Potom tu máme, čo som mal tu, nejaké doplnky, viem, mám tu aj Evelink, ale ten není správne funkčný, lebo takto ho nechcem, chcem ho mať priamo v tomto prehľade, ale všetko sa tam dá nastaviť. Ešte si pamätám, keď som mal pripojenú v sieti tlačiareň, tak ešte aj stav toneru tu vedelo ukázať, že na koľko percent máš toner v tej tlačiarni. To bol pre mňa úplný masaker, keď som si to takto všimol. Proste ja som bol z toho v piči. Nemám tu všetky smart veci popridávané, ale akože mám tu už toho celkom dosť a mám v pláne to trošku tiež porozširovať a nejaké takéto veci si porobiť. Hlavne tieto srandy, že si viem proste popridávať rôzne tieto plochy, pozadia, naprogramovať ako to chcem a takéto veci. Čiže toto sa mi páči. Takisto viem tie streamy tiež aj poslať napríklad do toho, čo mám v dielni, ten Google Home s tým displejom. Viem tam pustiť film, hocičo. Úplne hocičo. Čiže je to fajn.